Čaute, ja som Rišo a tu je Johnny a my sme členovia občianskeho združenia SPI a chceli by sme sa s vami podeliť o niekoľko noviniek, ktoré pre vás chystáme v najbližších mesiacoch. Johnny? Prvá novinka. Chceme sa venovať viacej vzdelávaniu. Ak sa chcete naučiť lepšie programovať, robiť webové aplikácie, postaviť si malého domáceho robota, či nejaké veci automatizovať, tak toto je vec, ktorej budeme teraz venovať väčšiu pozornosť. Náš februárový meetup v Bratislave bude práve o tom, kde si povieme o tom, kde hľadať, ako hľadať na internete zdroje, kde sa môžete naučiť o Pythone viac a potom to rozbalíme ešte vo väčšom priamo na konferencii PyCon. Tešíme sa na vás 9. až 11. marca v Bratislave na PyCon.sk. Čaute.